Prosím pekne, to je jaskyňa Oblúk na Tribeči, na jeho kraji. Tu je dolinka, oproti je váčnik, vtáčnik. Krkavec. Máme tu aj malú nohu z Černobylu, sloniu. Toč. Jak v tom pretešenom sarkofágu to tu vyzerá. Má to taký spodok. Černobyl je taký oný útvar. Keď tieklo to palivo a sa to topilo, na spodku sa urobil taký chleba. Slonia noha z Černobylu, prosím, toto. Kto tu kopal, čo neviem. Možno išli po nástrojoch nejakých kamenných. Dobre to tu vyzerá. Čo je ten čierny nátek, ani človek netuší. Sranda, že? Aha.